Takže čaute, ja som Imperius Captain a vítajte pri ďalšom dieli Minecraftu. Preto sa vás ospravedlnil, hral som trochu za kamerou, ale potom som aj začal natáčať a zistil som, že mi vlastne akože 5 minút mi to nenatáčalo. Takže ja vám zatiaľ ukážem, čo som všetko zatiaľ spravil. Takže ako prvé vykopali sme si túto trochu dol. Máme pár kameňa, ohrali sme si meso. Nenašiel som uhlie, ale urobil som si uhlie z dreva. Ale hlavné, čo som našiel, je železo. Našiel som 5 železa a našiel som ich tým spôsobom, že som už hovoril, že už by som mohol niečo nájsť, nejaké železo, proste niečo. Vykopal som túto jednu stenu a bolo tu. Takže, takže tak. Preto sa ospravedlňujem. Vážne, nechcel som to hrať takto nejako dlho za kamerou, ale to nechcem. Čiže, keď som, zatiaľ vám poviem, čo som všetko robil za kamerou. Za kamerou vykopali teda tých 5 železa, vykopali sme niekoľko kameňa a pozabíjali sme pár zvierat, urobili sme uhlie teda a opekli sme si meso a železo sme postavili. Takže sme zatiaľ všetko stihli. Neviem, v tejto časti by som chcel začať stavať základy toho domu. Čiže by som aj pomaly išiel rúbať drevo. Takže robíme si sekiru. Možno dve. Počkajte na chvíľku, ale to musím. Tak dobre, som späť. A môžeme sa pustiť na to kopanie dreva, ale chcel by som asi vykopať iba brezové a dubové. To ideme kopať až neskôr. Do špaka. Nič mi nedalo, je chamtivé. Dobre, to by nám aj mohlo stačiť, možno ešte tento strom si nakopeme. Dobre, a dom by som si postavil asi niekde tu, by som tak vykopal ten gravel, zasypal to dieru. No, nie, taká diera.
asi to vybuchol. Nie, v minulej časti som to nevšimol. No nevadí. Takže tu by sa niekto postavil ten dom. A... ja zatiaľ pôjdem zarovnávať ten povrch. Ozvem sa vám neskôr. Zatiaľ čaute. Takže sme tu späť. A asi po 10 minútach som sa tu konečne vyrovnal, tak ako som chcel asi. Približne. Takže je to vyrovnané asi takto. Je to oveľa lepšie podľa mňa. A urobíme si tu obrovský dom. A budeme miešať dva druhy dreva, možno až 3. A s kameňom. Čiže na to môžeme pustiť. No ešte neviem, či tam dáme kameň alebo nie. Ale zatiaľ by som chcel iba urobiť základy. Lebo takže zoberieme si drevo. Aj to nám bude asi zrejme stačiť. Takže robili to asi takto. Myslím si, že to bude väčší dom. No nevadí, ale toto mi bude stačiť. Keď tak robíme viacej poschodí, možno nejaké balkón. Zatiaľ toto sú len základy. Takže budeme takto a takto. Budú dvere. To dve. A nie, dáme... Nie, jedné tam nechcem mať, budem tam mať radšej takto. Nie, ale nedá sa to jedno posunúť. No. Vadí. Ale sem dá, že by sme sem dali jedny dvere. Buď tam dám takto jedny, alebo tak 4 ako sem, ale to bude len také tak ako keby taká vyhliadka, alebo keď budem chcieť akože tu si rovno ako keby niečo ako malý prístav, alebo ja neviem. No neviem, koľko začáme. 8 minút. No dobre, takto asi nechám zatiaľ. A v ďalšej časti si už ten dom postávame. Potom môžeme skúpať. Ale to zasypať. Dobre. Takže čaute, majte sa a budem rád pri ďalšom dieli, ak budete pozerať a lajkovať, komentovať. Samozrejme dobré komenty, nechcem nejaké hejty. Čiže všetko dobrého, lebo o chvíľu sú polievačky, čiže veľa vody. Čaute.